Nachádzame sa na novom zbernom dvore našej spoločnosti OLO v Dúbravke. Ja som veľmi rád, že dostupnosť pre obyvateľov tejto časti mesta, tejto služby, že proste môžu prísť za nejaký typ odpadu, ktorý sa nezmestí do veľkých nádob alebo tam nepatrí, môžu odozdať sem celkom legálne a zadarmo, teda ak majú trvalý pobyt na území Bratislavy alebo nájomnú zmluvu a nehnuteľnosti na území Bratislavy, môžu sem prísť a jednoducho to tu odozdať našim kolegom, ktorí to rozstredia tak, ako to má byť. Sľubujeme si od toho samozrejme lepší servis pre našich obyvateľov a toto je síce v Dúbravke, ale môže sem prísť akýkoľvek obyvateľ s trvalým pobytom a nájomnou zmluvou na území Bratislavy, ale sľubujeme si aj to, že jednoducho ľudia budú menej tvoriť čierne skládky. My míňame relatívne dosť peňazí na každoročné odstraňovanie čiernych skládok a toto je spôsob, ako proste ľuďom uľahčiť zbavenia sa odpadu. Máme tu aj Kolo Point. Kolo je veľmi obľúbená služba, ktorá je o znovu používaní, recyklácii mnohých predmetov, ktorá nám ušetruje dosť veľa peňazí, pretože tie predmety sa nespália v našej spalovni, ale jednoducho sa znova používajú. A máme v Bratislave 2 kolá, ale toto je Kolo Point, kde môžete doniesť veci, ktoré sú síce staré, ale funkčné a myslíte, že niekto by z nich mohol mať nejaký úžitok. Takže máme tu viacero funkcií, teším sa a venujme sa odpadu. Je to vec, ktorú tvoríme každý deň, či sa nám to páči alebo nie. Nedávajme ho do prírody, zadarmo ho nosme sem. Toto sa mi páči.